Božie slovo nám úplne jednoznačne hovorí, že Boh je ten, ktorý nám dáva moc, alebo silu, alebo schopnosť, aby sme nadobúdali bohatstvo. A je také slovo v Deuteronomiu 8.18, ktoré presne toto hovorí. A ja aj kvôli tejto výzve, ale aj kvôli sebe samému, nedávno robil som si exegézu tohto verša, podrobný výklad gréckych aj hebrejských výrazov. A skutočne Božie slovo v tomto verši nám hovorí, že budeš pamätať na Hospodina svojho Boha, lebo on je ten, ktorý ti dáva moc, dáva ti schopnosť nadobúdať bohatstvo. A to sa netýka iba duchovného života. Duchovný samozrejme je prvoradý, ale duchovné sa musí prejaviť aj v prírodzenom svete. Takisto ako naše znovuzrodenie, pokánie sa musí prejaviť aj v prírodzenom svete. Zrovna tak aj to, že Boh nám dáva schopnosť nadobúdať duchovné poklady, to sa prejaví v každej oblasti nášho života a doslova Božie slovo hovorí skutočne o nadobúdaní bohatstva alebo vplyvu.